Vitajte späť na kanáli Gnosty. Dnes sa vydáme na miesto, kde sa zastaví dých, doslova aj obrazne. 3850 metrov nad hladinou mora. Bolívia. Krajina, ktorú väčšina sveta pozná len z map alebo z fotiek solišťa u Júny. Ale hlboko v jej lone, na náhornej plošine Altiplano, leží jazero Titicaca, najvyššie splavné jazero sveta. Miesto, kde podľa legendy Viracocha, boh slnka, vystúpil z vôd a stvoril prvých ľudí z hliny. A len pár desiatok kilometrov južne od neho sa rozprestiera komplex, ktorý mal zostať navždy pochovaný. Pred 17 000 rokmi tu nebola žiadna civilizácia, akú poznáme z učebníc. Tu bola ešte doba ľadová, hladina oceánov o 120 metrov nižšie. Ľudia v Európe vtedy malovali jaskyne v Altamíre a Lascaux. A tu, na tomto mieste, kde dodnes sotva rastie tráva, niekto staval megality, ktoré by dnes nedokázala vyrobiť skoro žiadna japonská či nemecká stavebná firma. Predstavte si Južnú Ameriku v tej dobe. Obrovské ľadovce sa topia. Prehistorické zvieratá, Megatherium, Glyptodon ešte stále kráčajú po kontinente. A v tom chaose vzniká najpresnejšia kamenná architektúra, ako kedy ľudstvo alebo niekto iný vytvoril. Miesto sa volá Tiwanaku a jeho najtajomnejšia časť Pumapunku. V jazyku Aymara Pumapunku znamená brána leva alebo brána bohov. A keď sa tam postavíš, pochopíš prečo. Leží na úplnej hranici toho, kde sa dá ešte normálne dýchať. Okolo len holá planina, vietor a obloha tak blízko, že ju cítiš na tvári. A uprostred toho všetkého kamene, nie obyčajné kamene, andezit a červený pieskovec. Niektoré z týchto blokov vážia cez 100 tón a každý jeden vyzerá tak presne opracovaný, ako by ho niekto včera vyrobil v modernej fabrike. A ešte aj priplatil za prémiovú kontrolu kvality. Predstavte si kameň tvrdší ako žula. A v ňom drážky široké presne 6 mm s toleranciou 1/10 mm. Pravé uhly, vnútorné pravé uhly, všetko presné, vyvrtané otvory v tvare T, ktoré vyzerajú ako z modernej CNC frézy. Medzi dvoma blokmi neprejde ani žiletka, ani list papiera. A teraz to najlepšie. Najbližší kameňolom na andezit je až 80 km ďalej. Bez kolies, bez ťažných zvierat, bez železa a pred 15 až 17 000 rokmi. Ako? Vitajte v Pumapunku. Miesto, kde sa láme fyzika, archeológia a zdravý rozum. Pozrite sa na toto miesto. Nie je to chrám, nie je to pevnosť. Je to akoby rozhádzaná dielňa. Ako keby tu niekto v strede roboty povedal dosť a odišiel. A zanechal za sebou stovky súčiastok, ktoré nikdy nedokážeme poskladať späť do celku. A v strede toho všetkého stoja bloky v tvare H. Predstavte si obyčajnú betónovú tvárnicu z Hornbachu. Teraz ju zväčšite 100-násobne. Dajte jej váhu cez 100 tón a urobte ju z andezitu vulkanickej horniny, ktorá má tvrdosť 7 až 8 na Mohsovej stupnici. To znamená, je tvrdšia ako väčšina nástrojovej ocele. No a teraz do nej vyrežte takéto detaily. Drážka široká presne 6 mm, hĺbka 8 mm a pozdĺž celej odchýlka maximálne 0,1 mm. To je presnosť, akú dnes dosahujú len CNC stroje za milióny eur. Pozrite sa na tento vnútorný pravý uhol. Áno, vnútorný. To znamená, že nástroj musel ísť do kameňa z dvoch strán naraz a stretnúť sa v strede s presnosťou 10 mm. Ak by sa pomýlil o 0,5 mm, celý blok je nepoužiteľný. A predsa na stovkách blokov žiadna chyba. Žiadna. A teraz sa pozrite na tieto otvory v tvare písmena T. Dnes by sme na to potrebovali špeciálnu vrtačku s diamantovým vrtákom a chladenie vodou. A oni to spravili čím? Medeným vrtákom a pieskom? A teraz to hlavné. Keď položíte dva H bloky na seba, medzi nimi nie je žiadna malta, žiadna škára. To znamená, že povrch je rovný na 1000 mm. Na ploche väčšie ako garážovej dvere. V andezite. V nadmorskej výške 3850 metrov, kde je kyslík polovičný. A viete, čo je najdesivejšie?
Tieto bloky nie sú náhodné. Keď ich začnete merať, zistíte, že majú štandardizované rozmery. Presne ako Lego. Jeden typ má 120 x 80 x 60 cm, druhý 100 x 70 x 50 cm. Ako keby mali katalóg súčiastok. Katalóg, ktorý sa stratil. A keď sa pozrieme na bočné plochy, vidíte ešte niečo šialenejšie. Malé vyvýšeniny a priehlbiny, presne ako zámky a kľúče. Ako by do seba zapadali na mikrometer. Teraz to voláme interlocking system. Používame ho pri seizmicky odolných budovách v Japonsku. No a títo to mali pred 17 000 rokmi. A ešte jedna vec. Niektoré bloky majú vyvrtané otvory a v nich zvyšky rozstaveného kovu. Ako keby tam tiekol bronz alebo niečo podobné. V dobe, keď sme podľa učebníc ešte len objavovali oheň. Položme si teda otázku, kto mal technológiu presahujúcu tú našu a prečo ju tu zanechal, rozbitú na 1000 kusov. Puma Punku nie je ruína. Je to rozhádzaná stavebnica a my ešte stále nevieme, ako ju poskladať. Teraz sa zastavme a položme si najnepríjemnejšiu otázku. Kedy to tu vlastne postavili? Oficiálna archeológia má na to pripravenú učebnicovú odpoveď. Kultúra Tiwanaku. Rozkvet 300 až 1000 po Kristovi, maximálne 1500 rokov staré. Pekné. Lenže, keď sa pozrieme na fakty, ktoré sa nedajú vygumovať, celý príbeh sa rozpadne ako domček z karát. Prvý problém. Rádiouhlíkové datovanie. V okolí Puma Punku a Tiwanaku bolo nájdených viacero vrstiev organiky, rašelina, drevené uhlíky a kosti zvierat. Výsledky? 12500 až 13200 rokov pred Kristom. Niektoré vzorky sú datované dokonca na 15 až 17 000 rokov pred Kristom. To znamená koniec poslednej doby ľadovej, tzv. Younger Dryas. Doba, keď sa topili ľadovce, keď vyhnuli mamuty a keď hladina svetových oceánov stúpla o 120 metrov. V tej dobe bola dnešná planina Altiplano ešte bližšie k pobrežiu. A v okolí boli najmä obrovské jazera, ktoré sa dnes volajú Tauka a Minchin. Dnes je tu len solná púšť, ale pred 15 000 rokmi tu bolo more a na jeho brehu stál prístav. Puma Punku má totiž doky, obrovské kamenné móla, ktoré vedú priamo do ničoho. Dnes je tam len piesok, ale keď zdvihnete hladinu o 120 metrov, móla presne sedia. Druhý problém, sedimenty. Keď Španieli dorazili v 16. storočí, Puma Punku bola pochovaná zhruba pod 3 až 6 metrami bahna a piesku. Nie je to prirodzené zvetrávanie. Je to povodňová vrstva. Ako keby sem prišla obrovská vlna, odniesla všetko živé a zanechala len kamene. Tretí problém, erózia. Keď sa pozriete na tváre sôch v Tiwanaku, sú absolútne hladké. Žiadne stopy po 1000 ročiach vetra a dažďa. Ak by boli staré len 1500 rokov, mali by byť zničené, ale vyzerajú ako keby ich včera vytesali, pretože boli pochované až do 20. storočia pod zemou. Štvrtý najväčší problém. Artur Posnanský, nemecký inžinier, ktorý tu strávil 40 rokov svojho života. V roku 1945 vydal knihu, kde na základe astronomických výpočtov dokázal, že hlavná brána v Tiwanaku, brána Slnka, bola postavená, keď bolo Slnko v úplne inej pozícii na oblohe. A vychádza to na obdobie pred 17 000 rokmi. Mainstream ho ignoroval, ale nikto jeho matematiku nevyvrátil. Takže keď to spojíme, máme miesto, ktoré má doky bez vody, je pochované pod povodňovou vrstvou, má sochy bez erózie, leží na tektonicky zdvihnutej plošine a astronomicky sedí na obdobie spred 17 000 rokov. A teraz sa vráťme späť ku kameňu, k jednému jedinému bloku. A položme si otázku, ktorú si archeológia radšej necháva pre seba. Ako to vôbec urobili? Andezit. Vulkanická hornina, tvrdosť 7 až 8 na Mohsovej stupnici tvrdosti. To znamená tvrdšia ako kalená oceľ. Dnes ju režeme diamantom alebo plazmovými rezačkami a aj to trvá hodiny na 1 meter. Oni to urobili masovo. Stovky blokov, tisíce rezov a každý presný na 10 mm. Prvá vec, ktorá nám napadne, určite použili nejaký trik. Piesok, medené nástroje, trpezlivosť. Druhá vec, ktorá nám napadne, možno zmäkčovali kameň
nejakou kyselinou z rastlín. Skúsili to. V Južnej Amerike rastú rastliny, ktoré vylučujú kyselinu šťavelovú. Dokáže narušiť povrch žuly, ale len pár desatín milimetra a rozhodne nie do hĺbky 8 mm s presnosťou 0,1 mm. Tretia vec. Možno použili zvuk, piezoelektrické vlastnosti andezitu. Freddy Silva a pár ďalších to skúšali. Pustili na kameň určité frekvencie. Kameň sa rozvibroval a naozaj sa dalo rezať ľahšie, ale stále nie tak presne a stále nie v takom množstve. Štvrtá vec. Možno to boli nejaké lasery, plazma. Nevieme. No, nevieme. Ale vieme jedno. Dnes by sme na repliku jedného jediného H-bloku potrebovali modernú fabriku, počítačové riadenie a rozpočet niekoľko miliónov eur. A aj tak by sme sa báli, že sa nám to nepodarí. A oni to robili. Vo výške 4000 metrov, kde sa ťažko dýcha a kde sa človek unaví po pár krokoch. Ako dlho by im trvalo vyrezať jeden blok? Mesiac? Rok? A koľko blokov tu leží? To sú tisíce rezov, tisíce otvorov a tisíce pravých uhlov. A to všetko v štandardoch, ktoré má moderný letecký priemysel. Toto vieme urobiť len v klimatizovaných halách. Oni to robili na náhornej planine, kde je zima, fúka vietor, takže nevieme. Nevieme, ako to urobili, nevieme, aké nástroje mali, nevieme, akú energiu používali. Nevieme, či to vôbec robili ľudia, alebo niekto, kto nám len pomohol. Poďme sa teraz pozrieť na to, v akom stave Puma Punku našli a prečo to vyzerá, ako by ju niekto úmyselne pochoval. Prvá vec, sedimenty. Keď sem prišiel Arthur Posnansky v roku 1903, väčšina komplexu bola pod 2 až 6 metrami bahna a sedimentu. Nie piesok z vetra. Bahno s organickými zvyškami. Rašelina, mušle, rastliny. Druhá vec, doky. Puma Punku má dve obrovské kamenné móla dlhé 50 až 60 metrov. Dnes končia v piesku. Keď však zdvihnete hladinu o 120 metrov, stav na konci doby ľadovej, móla sedia presne na brehu vtedajšieho jazera Tauka. A to nie je náhoda. Tretia vec, rozhádzané bloky. 90% megalitov leží mimo pôvodnej pozície. Niektoré otočené hore nohami, niektoré odhodené aj 20-30 metrov. Zemetrasenie takýto obrovský vyše 100-tonový blok nezdvihne a neotočí. Jediné vysvetlenie, ktoré dnes máme, je tlaková vlna od obrovského množstva vody alebo nejaký výbuch. Štvrtá vec. Porovnanie napríklad s Göbekli Tepe. Göbekli Tepe bolo úmyselne zasypané 8000 kubíkmi zeminy. Puma Punku má zrejme rovnaký osud. Oba komplexy sú najstaršie monumentálne stavby sveta a oba boli zakopané. Piatá vec. Miestne legendy. Ajmari hovoria o Virakočovi, ktorý postavil Tiwanaku pred potopou. Keď sa ľudia spreneverili, prišla voda. Virakoča odišiel po mori a zanechal bránu pre tých, ktorí prídu neskôr. Inkovia v 15. storočí tvrdili, že to nepostavili oni, že to tu stálo, keď bolo jazero morom. Šiesta vec. Dnešný stav. Dnes je vykopaných len približne 15% komplexu. Zvyšok je stále pod zemou. Vykopávky idú pomaly a niektorí hovoria, že sa boja, čo nájdu ďalej. Takže nevieme na 100%, či to schovala príroda, ľudia alebo niekto iný, ale vieme jedno. Puma Punku nebola zničená časom. Bola zničená naraz a potom pochovaná. Ako keby niekto chcel, aby sme to našli, až keď budeme pripravení. Tak sme tu, na konci dnešnej cesty. Na záver si povieme jeden citát od Grahama Hancocka, ktorý tu stál v roku 2012. Ak archeológia tvrdí, že toto je nemožné, tak archeológia sa mýli. Nie kamene. A ja dodám len jedno, keď to postavili medenými dlátami a trpezlivosťou, tak ja zajtra začnem stavať novú Eiffelovku zubnou kefkou. A snad do Vianoc to budem mať hotové. Sľubujem. Napíš dole do komentára, aký máš názor ty. Pomôže mi like, odber zvonček, ak chceš vidieť ďalšie miesta a záhady, ktoré prepisujú históriu. Ďakujem, že si to pozrel až do konca. Ďakujem, že premýšľaš. Tak čaute pri ďalšom videu od Gnosty.